Čus lidičky, ideme si dnes pozrieť moje 3 mapy. Táto, potom táto a potom táto. Zapnem kreslenie, aby som vám mohol ukázať. Takže tá s futbalom, táto a táto. Jak sa dostanete na tieto moje 3 mapy, to som skúšal, ale nešlo mi to, no tak proste choďte do tohoto, do Add Friends, potom napíšte MOLO3338 bez medzery konci, ale toto budem ja. Kliknete, pôjdete do View Full Profil, tu už ma máte. No, potom môžete dať Creations, tu máte všetky moje mapy. Tu mám ešte jednu, tu Place, čo má každý, ale to som si nastavil na obrazok. Ale inak jedna, druhá, tretia. Takže a tu si môžete kliknúť na hociakú mapu, to je Red Vessel. Ak to chce, no tak dnes o 13:30 si môžete so mnou zahrať. Ok? Čus. Ešte vás ukážem, ako to tam vypadá, ok? Ale už viete, že tam budú tie hrády, no. Mobile. Môj mobil to nebere. Otáčanie obrazovky z nejakého dôvodu, ale tak to sú také ako keby výkopy. Sú takéto. Ukážem vám tajnú miestnosť. Ale sľubujte. Ja ako teraz natáčam, no tak mi buguje mobil, no tak nemôžem natáčať, takže som mi teraz zle hraje. To mám takto. A to je taká tajná miestnosť, keď ho spanete. A tu môžete mať hocičo. Ok. A tu si môžete robiť, čo chce. Tu ešte takedy pridám inú tajnú zbraň a to bude dobrá. Takže čus.